Máme upraviť výraz a potom vypočítať jeho hodnotu pre 6,25. Poďme teda na to. V čítateli môžem prepísať ako a na 1/3 krát a na 1/4 a v menovateli mám a krát a na 1/12. Upravím si čítateľ a to, že spočítam exponenty, to znamená spoločný menovateľ 12, 4 plus 3 v čítateli a v menovateli mám a na 12/12, čo je 1 celá, a krát a na 1/12. Tým pádom v čítateli mi ostáva a na 7/12 a v menovateli mám a na 13/12. Pri práci s mocninami viem, že pri podiele si môžem dovoliť mocniny odčítať, tak ich odčítam a dostávam a na mínus 6/12, čo pri tom, že a je kladné, si môžem dovoliť napísať ako a na minus 1/2 a teda to sa rovná 1 / a na 1/2, čož upravím ako 1 / odmocnina z a. Následne dosadím za a 6,25, čož pod odmocninou mi dáva 2,5 a teda to môžem upraviť ako zlomok 1 / 5/5 a to upravujem na číslo 2/5. Úloha vyriešená.